Prinášame vám niekoľko záberov zo Stužkovej slávnosti 4. A, ktorá sa uskutočnila dňa 2.12.2011 vo veľkej sále Domu kultúry. Triedna pani profesorka Petrovičová sa prihovorila svojim kolegom, rodičom a študentom. Slávnostný prípitok predniesla pani riaditeľka Stupalová. Program a zábava boli skvelé, čo môžete aj sami. Úsmevné spomienky, už je to za nami. Prvého páka sám si daroval, keď v kúte kapela odporne barová hrala tak pomaly, ako by zastali hodiny na vežiach nám. No vždy sa zachová v momente Stužková, keď si sa nesmelo choval tak dospelo, až si sa čudoval. Tá naša Stužková predsa minúty nikdy tak nebežia cez tváre priateľov, raz telo na telo, s tou, čo už nestretneš, všetko tak letelo a zrazu bolo preč nám. TV Team Dominik Hanzalík.